Dobrý deň, vážení priatelia. My sme sa tu dneska zišli pri prvom výberovom kole hudobnej súťaže Roková maturita. Dneska 17.6., aby sme to mali zachytené. Ja vám rád teraz predstavím našu porotu, v akom sme zložení. Začnem oproti Sanchez. Dobrý večer. Igor Belaj. Zdravím. Vadim. Čaute. A Juri. Nazdar, čaute. A Jurko Kúpec. Dobrý deň. Dneska budeme vyberať z 32 kapiel. Budeme sa snažiť vybrať 13 kapiel, ktoré budeme postupne hodnotiť. A 3 kapely zostanú, ktoré vyberú médiá. Takže nech sa páči, začneme. A budeme si po každej kapele v podstate určovať nejaké tie body. Budeme postupovať takým spôsobom, že vyberáme kapelu a hodnotíme ju od 1 po 5. Aby bolo jasno v tom, že asi jak to budeme hodnotiť. Každý bude mať možnosť sa rozhodnúť, niečo k tomu povedať. Budete to sami vidieť, jak to bude postupovať. A hneď prvá kapela, ktorou začíname, Telokefelas. Však poďme od mládeži. Dobre, takže my prenechávame slovo tým starším. Tak ja som si tu popísal nejaké poznámky. Pre mňa sú obrovské plusy to, že je to slovenčina. Obrovský plus je to, že to je rockabilly, velice veselé a sklbené zvuky, taký ten nový plus starý, že celkovo dobré. Bohužiaľ minus je, že to je prvá kapela, že musím ostať pri tom strede 3 body. Ja to skrátim, u mňa za 4. Tak u mňa zase hneď okamžite 5 bodov, lebo poznám túto kapelu ešte z čias, keď boli Devil Street a boli asi prví, čo hrali rock and roll, rockabilly a všade mali obrovský úspech vždycky. Takže u mňa 5 bodov. No ja takisto, jak Vadim, zatiaľ 3 body, aby som sa mohol hýbať hore aj dole. A mne sa páči taký moderný rock'n'roll, aj rytmika dosť, preto dávam 4 body. OK, tak môžeme ísť ďalej. Ďalšia kapela Radix. Tak to je zase moja krvná skupina. Majú obrovské plus, samozrejme, že po Slovensku spievajú, ale majú obrovské plus, že majú aj akordeón. Ja zbožňujem akordeón a tiež používame na albumoch akordeón. Zatiaľ som veľmi pozitívny, zase 5 bodov u mňa. No. Ďakujem. U mňa za 4. Opäť veľké imponovanie slovenského jazyka, čo ja budem dnes naozaj veľmi preferovať, pretože naše uvedomenia a kultúra musí ísť hore, čiže slovenčina plus. Hudobné zvládnutie a energia takisto plus. Bohužiaľ nie je to môj štýl, za 3. Tak ja pri tejto kapele zase súhlasím s Vadimom, dávam za 3. A ja takisto, ako bolo povedané, tiež oceňujem veľmi slovenčinu, lebo je to slovenská súťaž a mám rád, keď kapely po slovensky spievajú a keď majú text taký, z ktorého si dokážem niečo zapamätať. A celková našlapanosť, aj keď to tiež není môj hudobný štýl, ale páči sa mi to, takže 4 body. Ďakujem, poprosím ďalšiu kapelu. Gilotina. Dobre, ďakujeme, takže kapela Gilotina. U mňa za 2. Aj u mňa za 2. U mňa tiež za 2 body. 2. Ja 1, jelikož spev ala Jožo Ráš už sa dneska nenosí. Muzikanti dobrí a uberá kvalite kapely, určite aj zvuk nahrávky. Ja dávam za 1. Dobre, ďakujeme. Ďalšia kapela. Igor dal 2. To bolo rýchle.
Ďalšia kapela nasleduje Kto chce, čo chce. Takže teraz začneme my mladí. V tejto kapele, no ja ich poznám, určite sa chlapci nenahnevajú, pocvičia a skúsia na budúci rok asi. U mňa 1 bod. Mne sa nepáči to, že som dosť nerozumel spevu a textu a teda som skoro žiadne slovo nezachytil, len z refrénu pár vecí, ale tak to môže byť aj záležitosť zvuku, čiže nebudem podľa toho akože nejak súdiť kapelu, ale ani skladba a štýl ma nejak moc neoslovili, čiže dám 1 bod aj ja. Tak toto necháš na mňa? Ja nechcem byť úplne strašne moc prísny, tak dám 2. U mňa za 2. Slovenčina, poviem to otvorene, jasne, že u mňa hrá veľkú rolu v tejto súťaži. V tejto súťaži slovenčina hrá u mňa veľkú rolu. Takisto je tam aj nejaká tá energia, ale za 2. Ja dám asi najviac, 3 body. Ďalšiu kapelu Ballet Halls. Dobre, takže začínam ja. Táto kapela je počuť, že muzikanti sú dobrí, ale strašne stará muzika to je. Na pódiu si to neviem predstaviť, že by sa to malo dávať voľakým davom, aby skákali. U mňa za 2. Ja som tiež hneď, ako začali hrať, určite som si povedal, že nebudem riešiť nahrávky, lebo tak nahrávky sme mali všelijaké, keď sme začínali úplne všetci, aj všetky kapely to tak majú. Hodnotím pesničky a výkon hudobný a to, či ma skladba zaujala a táto skladba ma tiež moc nezaujala, lebo ma trošku nudila, takže ja dávam 1 bod. Nahrávka niekedy nerozhoduje vôbec, lebo tiež sme hrali ešte na kazeťákoch a všetkých gramofónoch a tak ďalej a stále sme tu. U mňa, ja som si napísal 1 bod. U mňa za 1. Takisto sa prikladám k tomu, teraz je to vlastne otázka tej nahrávky. My sa snažíme to chápať a vnímať, že niektorí majú naozaj dobré nahrávky, niektorí slabšie, niektorí veľmi slabé. Rozumieme tomu, prečo to je? Určite áno, ale ja si myslím, hovorím to úprimne za seba, že raz, keď ten nápad je dobrý a proste kapela je dobrá, to musí byť počuť aj z kazeťáku, takže u mňa za 1. No, ja chalanov poznám. Klasika slovenčina v porádku. To je garážová nahrávka. To bolo po anglicky, ne? Svedčí o tom, že proste kapela naozaj vie hrať. Tam nie sú žiadne strihy, žiadne vyrovnávačky, žiadne klamstvá štúdiové. Viem, že v nich je potenciál, ale neviem, prečo dali práve túto skladbu, pretože poznám ich repertoár a majú tam kopec iných dobrých rock'n'rollov. Aby som to trošku podržal, teraz si budete možno myslieť, že nahrávam, ale keďže ich naozaj veľmi dobre poznám, tak ja šupnem 3, aj keď sa podľa tej zvukovej nahrávky nedá porovnávať s tou prvou a s druhou kapelou, kam som dával takisto 3, ale viem, o čom hovorím. Takže za 3. OK, díky. Ideme ďalej. Stark Band. No, tuto začnem ja. Takže som sa ocitol v 86. v CKM-ke na funkovej diskotéke. Čiže úplný rock'n'roll. Keby sme boli vo funkovej súťaži, dám 3 až 4 body, pretože zvládnuté. Bohužiaľ, angličtina, funky, 2. Táto muzika je veľmi ďaleko odo mňa, presne ako Vadim hovoril, že
disco plesy 80. roky, DJ Python a ide Kool & the Gang. A veľmi ďaleko, ale napriek tomu, aj keď je to po anglicky, určite vo svojom štýle je to dobré a dobré u mňa 3. Áno. No, ja dávam zatiaľ 2. Mne sa páči muzikálnosť tejto kapely, dobre hrajú, aj to dobre znie, len tiež mi tam chýbala taká trošku modernosť. Je to aj po anglicky, čiže mohli v podstate využiť to, že tam sa dá s tými melódiami spevu robiť úplne čokoľvek. Pre mňa to je také trošku nezapamätateľné, aj keď to nie je úplne môj štýl, ale páči sa mi to, ale nič som si z toho v podstate nezapamätal a došlo mi to trošku nemoderné, tak dávam 2 body. U mňa za 3. Opustím ďalšie kapely. Euphory. No, tu začnem zase ja. Zase 80. roky, ale tie najlepšie. Zase heavy metal. Spevák vynikajúci, zatiaľ najlepší asi. Ak ste si všimli, tak je tam bubeníčka tiež plus. Bubenička. Bubenička. Ona aj založila kapelu. Vynikajúce. A ja dávam 4 body. 4. 4. U mňa takisto za 4. Instrumentálne to bolo počuť, je to niekde inde. 4 body. Za mňa výborne zvládnutá energia, výborný spev, gitara fantastická, trošku by mohol popracovať na solovom zvuku, lebo je naozaj chemický, mohol by byť taký adekvátnejší heavy metalu. Heavy metal je v porádku v akejkoľvek dobe a podobe. Prvýkrát sa mi postavili chlpy, mínus angličtina, 4 body. Ja som podobne na tom ako kolegovci, pretože na takomto štýle som vyrastal a hlavne som dosť zvedavý na túto kapelu naživo, lebo som ich ešte nevidel a k takémuto štýlu myslím, že patrí taká show, jak sa hovorí, takže ja dávam tiež 4 body. Heavy metal si nevyberá, ja dávam za 3. Díky, ideme ďalej. Takže Sanchez to myslím ustal s protiinfarktovým liekom. No, nemôžem sa vyjadrovať, lebo by som bol za úplné hovado 1. Koľko? 1. Ja som nemal nejaký liek, to je tik-tak, nezavadzaj. A toto je na mňa trošku moc old school, dávam 2, no. Ja som rozmýšľal, že ako to hodnotiť, lebo ako štýl to není zlý, aj všetko, len niekedy je ťažké hodnotiť podľa jednej skladby a neviem, Nie. akože ono viem, že je to podľa toho, Nie, čo si stačí čítal. nám 1. Ono viem, aký to je zhruba štýl. A neviem, skladba ma moc neoslovila, ani spev tam bol na môj vkus veľmi utopený a gitary boli strašne výškovo hore, takže to mi tak moc nepridalo, ale dávam 1 bod aj ja. 2 body. Ja budem teraz trošku možno vyčnievať, ale niekedy treba si uvedomiť, že čo potrebujú mladí a možno, že viem si predstaviť, že táto kapela, keď popracuje na sebe, že bude mať na koncerte veľa faniniek určite. No je to Mötley Crüe, no čo k tomu dodať, ako, možno, že preto chcú mať aj takýto zvuk, ale vidím tam potenciál. 4 body. Dobre. U mňa za 2. Môžem začať, Sanchez. Nedaj menej ako ja, dobre? Tomuto rozumiete vy ako mladá generácia. Ja som chcel dať 0. Ja takisto. Dá sa dať? Nie, akože toto je určite kapela zrela na cvičenie ešte, to treba docvičiť a potom to bude dobre. Ale vidíš, speváčka a... Snaha bola určite, to je Stoja veľké na plus noty. toho, že snaha bola. Takže
Dá sa dať aj 0, alebo nedá sa? Nie, dáme 1. Taký, Ja jeden, dávam áno. 1. Áno, áno, a ja. A ja dávam 1. Sanchez povedal všetko, s čím súhlasím. 1. Taktiež u mňa jednotka. Juri? Áno, jednotka. Dáme si pauzu. Počuť to, hej? Dobre, tak poprosím ďalšiu kapelu Before the Zero Day a dáme si pauzu. Kapelu Before the Zero Day dobre poznám a mám rád, priznám sa, že sa mi páči. Aj majú dosť dobrý zvuk, napríklad až tak to tu nebolo počuť, ale je to pre mňa dobrá kapela. Priznám sa, že som ich mal ešte radšej s bývalým spevákom, ale páči sa mi aj toto a dávam 4 body. No, mne sa to páči, dávam takisto 4. Slovenčina, energia pre mladých, zvládnutie, všetko plusové. Minus je trošku vedenie tej spevovej linky. Samozrejme, podľa jednej pesničky sa to úplne nedá nejak veľmi objektívne zhodnotiť, ale v každom prípade energia, a hovorím, nová doba za 3. Súhlasím, šlape to. Je tam potenciál, je tam energia. Ale musím sa trošku úprimne priznať, že v tom speve mám malinko zadrel. Nerozumel som presne, čo spieva. Nebol až tak výrazne, ako by si zaslúžilo. Ako si spomínal, nepoznám ich vôbec, aký bol predtým spevák v tejto kapele, ale túto to trošku postrádam. Na to, jak to šlape, je to možno vec mixu, neviem, ale trošku mi tam zaostával ten spev. U mňa za 3. Zabehnutá, vynikajúca kapela. Vidieť, že majú aj veľa fanúšikov. Tretíkrát dávam maximum 5 bodov. Jo, prestávka. No tak toto bude BB. absolútne parketa Ďuriho. A za mňa zábava, jak sa patrí, style Horky, že slíže, ktorý má vždycky úspech, a aj u mňa. Však je to teda partička chalanov, s ktorým sme vykopávali loptu našej generácie. 4. Presne tak, je obrovská zábava. Už ich vidím na Cibola Feste, ako zabávajú sa ľudia na nich. Mal som to šťastie ich vidieť naživo. 4 body. Áno. U mňa za 3. No, u mňa je to za 4 body, je to zatiaľ asi najlepšie, čo sme tu mali. Ja súhlasím so všetkými, takže 4 body aj odo mňa. No, tak jo, tak idem prvý. Kapela Pohoda, je to taká pohodová muzika. Není ťa počuť. Je to pohodová muzika, tak jak názov kapely. V zásade tam je všetko, čo tam by malo byť, ale tento single, ktorým sa prezentujú, je podľa mňa nie moc výstižný a pevne verím, že tá kapela má aj inú pesničku, ktorá by mohla proste nejakým spôsobom osloviť nielen nás, ale hlavne ľudí. Čiže podľa tejto piesne, ktorá je taká štandardná, ktorá nejak ma nejakým spôsobom nejak nenadchla, dávam 2. Koľko? 2. Ja budem rýchly, 2 body. U mňa 3. Ďuri ten ľúbi takéto kapely. Alali a podobné, to je pohodné.
Jak pohoda. Ja tiež 3. Ja váham medzi 2 a 3. Dám 3 body. Toto bude. Riboflavin. Ja by som len doplnil, ten text by mohol byť akože divčí sen s mojím tojášem. To by ako... Ale nechám ja hovoriť všetkých ostatných, ja sa tomu vyjadrím ako posledný. No, niekto si bude myslieť, že som idiot, že tam viac bodov, ale máme milión takýchto predkapel a je vždycky obrovská zábava na takéto kapely, takže je to dobré. U mňa 3. Ja si myslím, že o mne si zase budú myslieť, že som idiot, ale dávam 2. Ja dávam tiež 2 body. U mňa taktiež 2. Guler Váč, ja mám rád 2 druhy muziky a prvá je ako umenie, tak pochopiteľne, stará škola a druhé je, že absolútna recesia. Preto napríklad u mňa bodujú aj Slíže, ja ich budem dnes asi zrejme spomínať, pokiaľ budeme počúvať punk. A toto je recesia, tak sa hovorí úplne na hovado, 3. Podľa mňa ti zaplatili pol deci, vole. No, takže Vadim dá 6 bodov. Ja dám -3. A ja po 3 sekundách nič ma napadlo Jimi Hendrix, som mu akurát hovoril. Ja tam počujem aj Rage Against the Machine trošku ináč. Áno, Taký... áno, je to tak, je to tak. A je to dobré. Vieš, ja, ktorý neviem ani hrať na gitare, ani spievať a tu sedím, tak ja dávam 3 body. U mňa za 5. U mňa za 5. Tiež. Sanchez, poď. Daj ty, ja to dojebem celé. Mladá generácia, rock'n'roll taký, jak sa patrí, obrovský potenciál, vystavané, poznám ich repertoár, je to môj favorit. 5. Dobre, tak aby som nebol špína, tak 4. Yes. Prekonaných 19. Hej. Ale u Sancheza 4 to je ako u nás 16. To určite. 5. Uvidíme, čo to bude. Dobre, no. Tak dobre, ja začnem hneď. Ty? Takže slovenský alkohol, čím rýchlejšie, tým lepšie. Alkohol z bratia, takže ešte aj Peťo Štenda tam bubnuje, ktorý u nás bubnoval kedysi. Není o čom. Kebyže je lepšie rozumieť ešte spevu, To bola čeština. maximum, ale takto dávam 4. Ja si myslím, že to bol čistý alkohol, ešte aj po česky spievali. Takže dám tomu 3. 2. U mňa za 2. U mňa tiež za 2. Vadim sa nadýchol. Zase whisky a my nemáme whisky. Vadim, ty si Whisky dával? time. Ty si hovoril? Daj whisky. No tak Whisky Weekend. A hento predtým ty si dával? No jasné. Áno? 2. 2 zube. 2, 2, 2, 4, 2, 3.
Teraz idem ja prvý, mega skrátka, 2 body. 2. U mňa trošku lepšie ako kapela predtým, takže za 3. Whisky, ktorá nemá 40, ale 10% možno. Takže u mňa len jednotka. 1. U mňa 2. Tak začnem tentokrát ja. Tam počujem trošku v hlase takého starého Bon Joviho ináč, keď také začiatky ešte. Je to pohodová hudba, Sanchez dobre povedal, že ono je to jak zo snowboardiakov, čo bol taký ten single k tomu pilotný, taký typ pesničky, Dan Barta, no. Dan Barta. Hej. Dávam 3 body. Kapela Mahagon Band, u mňa tiež za 3 body, melodika, spev, 3 body. Takisto 3. Prvýkrát sa stalo u mňa, že najprv som si napísal 2, ale boli tam také pasáže, že som to opravil prvýkrát na 3 a keby si zmenili názov, tak by bolo ešte viac. Ja tiež za 3. Historické 5x3 je 15. To je veľmi dobré. Chlapci došli, naložili, prizabili ma 5. Taktiež u mňa za 5. Pre mňa táto kapela úplne neznáma kapela a najväčšie prekvapenie, okamžite 5. Pre mňa výborný zvuk, výborný spev, aj text. Chválim speváka, chválim gitaristov, chválim taký moderný štýlik, 5 bodov. Ty vole, maximum, no? Ja to musím pokaziť, ja dávam len 4. Ja som sa cítil, predbehol som ťa, sorry. Ja som sa cítil pre tejto skladbe dobre. Hneď mi to pripomínalo statusko. A potom prišiel Jožo Ráš, no. Ale trojka, dobre. Generácia muzikantov tohoto veku, Bohu dík, mám to s kým konfrontovať a ja teraz zoberiem Božie meno do huby, Fero Griglák a jeho Fermáta, myslím, že to je podobný ročník. No, ja musím dať fakt 2. U mňa za 3. Mňa to veľmi neoslovilo ako pesnička a ja dávam 1 bod. Nová generácia sa ozvala. My sme tí Žiadna mladší, úcta k plešinám. my sme tí mladší, ja sa prikladám k Igorovi. 1 bod. Nečakal som. Áno. Vy máte prostatu, my máme sprostatu. Igor, ideš, to je tvoja parketa. Igor, áno. Takže mne sa to páči, je to moderné, ja mám rád takýto štýl určite, páčil sa mi tam slovenský text, aj som mu dosť dobre rozumel, aj sa mi páčilo, že to malo refrén, že som si to zapamätal, takže váha medzi 4-5 som tak na tom, preto som chcel počkať, čo poviete vy na to, že sa prispôsobím, ale ja dám teda 5.
No mne sa to páčilo tiež, ale teda dám 3, aby som sa mal ešte kam To sa ti pohybovať. blbo páči, keď dáš len 3. To sa mi páči dosť. Jaj? Vlastne zabudol som Sanchez, sorry. Ja som si hovoril, že nechám toto naozaj na Igora. Ja so všetkým súhlasím, ale s maličkosťou vaše refrény sú ďaleko lepšie. 4. U mňa text, slovenčina, našlapané, nadúpané, 4. Takže sme sa dostali ku kapele The Paranoid. Ďalšia nová kapela, preto na konflikt nebudú chodiť baby, lebo teraz dám 3. Ďalších 19 dokopy. Ďalší 19. No! Ja len dúfam, že ma takto tí chlapci rozomelú aj naživo. A už budem vyzerať normálne, jak naozajstný metalista. A to nie som. Bolo tam úplne všetko, čo len malo v takejto muzike byť. 5. No isté, je to tak. Čo je dobré, je dobré. 5. No, tak táto energia mi chýbala v predošlej kapele, bolo to podobné, zase moderné, ale vždycky hovorím tým kapelám, chod tam na pódium a daj zo seba 110%. Keď prídeš dole z pódia, odpadneš, to je v ríti, to je energia. Ako môj starý kamarát Boboš Prochádzka vždycky hovoril, že počul som veľmi zlý jazz a veľmi dobrý metal. A to bolo veľmi dobré. No, 4,5. 4, dám 4, ale budú tam na Cibulfeste 100%. Mne sa táto kapela veľmi páči. Akože oproti minulej má jedinú nevýhodu u mňa text, lebo je to v angličtine, ale na to, že to je v angličtine, tá angličtina je zase dobrá a je to celkom na svetovej úrovni. Ja im dávam 5. Ja štandardné zase 5 nedám, dávam 4, lebo od polovičky už bola tá pesnička pre mňa nezaujímavá, ale je to super spravené. No. Áno. U mňa 1 bod. Aby ste videli, že nemám chlpaté srdce, 2 body. Ja mám. U mňa 1. Jeden plus 2 dám. 2, nejaké 3. 1 plus 2 sú 3. Ale ja som ma z matiky prepadol už v 6. triede. Preto hrám v 7-8-novom takte. Sanchez, menej ako 5 nemôže byť. No. Čaute vyjebanci. Mohol si mi to aj poslať, ja mám krajší hlas. Som ti to mohol nahovoriť. Čaute vyjebanci. Tak rozjedem tú šnúru, ne? Není to také. A tento se mnou dneska cestoval v strede. Slice of Bread. Vypresáť. Snahu o tento žáner sme tu už dneska počuli niekoľkokrát a udrel som vážne čísla, keď sa mi postavili chlpy a skoro odpadlo tetovanie z pravej a z ľavej ruky. O tejto kapele hovorím 2. Ja tu mám napísané 2 body. Ja som si tiež túto kapelu aj porovnal v podstate s kapelami, ktoré boli tohto žánru a som si to tak porovnával a zatiaľ asi jedna z tých slabších v tomto žánre. Podľa mňa 2 body aj ja.
Ale držíme palce. Jasné. U mňa za 2. Áno, aj ja som to tu mal dokonca napísané. Historické Predstav si to. 5x2 je... No ukáž Wild Thing, kurva. Hente má 13 rokov, hente. Kde, kto? Decko? Odpadneme všetci. Dobre, pustili to sem a ja púšťam gilotínu. 2. Ty nebudeš vyzerať zakata, ty budeš zakakata. Šakatak? Dobre, ja dávam tiež 2. Pred 3 rokmi som sa stal takisto rodičom. A možno, že o 10 rokov budem mať všetci tričko Wild People, divokí ľudia, alebo človek, alebo takto, ale teraz je to za 1 bod u mňa. No. Za 1 bod? Držíme palce. Ja by som ich zase neporovnával moc s takými tvrdšími kapelami, čo tu boli, lebo ono je to mi to došlo také pobrokové v podstate. Nešlo porovnanie s kapelami, ako žáner išlo ako, že level. Hej, to je pravda. Inak, keď dojde 30-ročný mladík, ktorý to napálí tak, že zemrem, Jasné. a dojde 13-ročné dieťa, ktoré má potenciál a dostane po papuli, pretože sa nemá šancu chytiť medzi starými Jasné, to je púškami. pravda. Vieš. Na jednej strane oceňujem takú vec, že spevák ešte v podstate nezmutoval, že je to taká, nepočuješ to v podstate hoci kedy, vieš. A nedržím chalanom palce, viem, že fungujú dlho a dávam 2 body. Tak 2 alebo 3, Igor? 2. Aj keď No, váham, to je proste ešte strašné, keď musíš odrezať proste... U mňa túto 2 vec. body. Čakaj, budúcnosť určite. Trošku musia vyrásť. Pekné. A majú potenciál, to som nepovedal, že zakopať, Jasné. ale mám ešte čas, To je to pravda. spieval a mal veľkú pravdu. Koľko sme dali? Historických 5-2? Nie, Sanchez. 9 bodov bolo 2, 2, 1, 2, 2. A Doriti. Pán Pangač dal 1. Pán Kaš dal 1. Hambím sa za to. Eberline. Ale ja vás poznám, vy ste hajzli, keby bol konflikt. Takisto by ste dali 1 bod. Počujem ma, ja viem. uzákonili by sme Ja si, viem. nulu by sme si uzákonili. Umlčať ma skús. Toto je presný príklad toho, keď idú na plac proste dospelí muzikanti proti predchádzajúcej kapele. To je ten kontrast. Slobodní, teda vlastne dospelí muzikanti v porádku, všetko šlapalo, jak šlapať má, ale takéto klišé hudobné a textové som tu dnes ešte nezažil. A najväčší rozpor vo mne zanechalo slovo slobodný. Podľa mňa prd vie, kto je slobodný a čo je vlastne sloboda. A práve v tomto je to klišé. A refrén typicko slovenský, ale nič výnimočné. Za 3. Ja dávam takisto za 3. Aj ja dávam 3. Nechcem byť neobjektívny, keďže to vôbec nie je moja hudba, ale po 10 sekundách okamžite som napísal, že je to dobré, 3. U mňa za 3. To sa pekne ráta, 12. 4 by sme museli. Počúvaj. 3 body dokopy. Možno to je trošku ale je to Takže počuli sme slovenský Nickelback, taký slabší odvar. Takže ja dávam tak 3 body. Zavrel som si aj riť, aj uši.
Mne sa táto kapela páči, dávam im tiež 3 body. U mňa za 3 body. Tak všetci budú nadávať na mňa. Možno, že tá kapela si ani neuvedomuje, že možno bubeník je tam najlepší. Podľa mňa 2 body. To počul? 4. 4. 4. Ty, čo si dal? 3. Aj Ďuri ešte, Ďuri dal 3. Ja už som dal. 3 si dal? No jo. A akože tým, že zavrel som si aj ryt, to nebolo, že sa mi to nepáči, to bolo, že so zavretými očami, áno, Jasné. dávam Ja trojku. som ti rozumel, ja som ti úplne rozumel. To je presné, že zavrú sa ti oči, otvorí sa ti ryt. Začala, podám ti ruku. Kapela, ktorej tričko by som celkom rád nosil, pretože je tak nabuchaná muzika, jak to predvedli títo páni. Klobúk dole, ak môžem poradiť. Treba maličko viac zo spevákovej strany počúvať kapely Rush a Yes. A potom prídu také tie spevové melódie k tým nádherným, vážnym harmóniám, kde sa frázuje snáď aj prd, že sa z toho úplne doseriem. V každom prípade oceňujem, klobúk dole pre toto kapelou 5. 5? No jasné, že 5. 5. Veľmi ťažká muzika a obyčajný človek si to ani neuvedomuje, že aké je to ťažké. A tiež, ako tu pri jednej kapele, som mal tú čest veľakrát ich počuť naživo. Ťažké skladby, vynikajúce skladby. Keby nežili na Slovensku, tak sú úplne niekde inde. 5 bodov. Pre mňa je to inštrumentálne, sú zdatní tí chlapci, ale toto by som ja Komerčák. nemohol tým ľuďom spraviť, aby som im dal toto, lebo to by sa tam pozabíjali za 3 minúty. Ja dávam 3. Ja urobím taký kompromis a dám 4. Toto bola asi prvá kapela, ktorá ukázala naozaj veľký potenciál, čo sa týka inštrumentálneho výkonu a aj kompozičného. Boli tam dosť ťažké veci a keď odhľadnem od toho, že môžeme túto kapelu považovať, že to bol asi tak najťažší štýl, ktorý sme tu počuli v rámci tej náročnosti. 5. Veľmi dobré, 4 body. U mňa 4. U mňa 3. Je to z očí v oči v podstate, tak ja dávam tiež 3. Pán Vadim? Títo chalani to majú našlapnúť. Sanchez, daj už 5, kurník do piči. On stále čaká, že tu sa Stále nič. Je to habera. Čo máme s Igorom urobiť unplugged, ale by si dal 6, alebo čo je to? Harmoniková musí byť. Musím hrať na harmonike. Za mňa títo chalani to majú našlapnuté celkom v pohode. Čo som si tu poznačil, chýba im 0,5 centimetra k vrcholu. K tomuto môžem dať maximálne 3. Je to 0,5 cm k vrcholu a špinavé baby, to som nepochopil. Takže Ak som to 3. nepochopil len kvôli svojej blbosti a hluchosti, za ktorú už nemôžem, lebo 25 rokov som v rock'n'rolle, ospravedlňujem sa, ale špinavé baby sú pre mňa furt kurva dobré kurvy. Za 3. Ja som takisto 25 rokov, ja to nepoznám.
Kokot, lebo to nepamätáš. Ja dobre, ja som už dinosaurus, ja nemôžem vedieť všetko. Ne, to si nepamätáš. Strašne. MT2, to je MT2? To je nejaký Mosfet, kurva. Václav Mosfet. Nehnevajte sa. Na mňa naozaj 1 bod. U mňa za 2. Ty optimista. We're going to slow down. Dobrý refrén, relatívne, aranžersky zabitý. Celý čas si hovorím 2 alebo 3 a nakoniec si hovorím, že túto depresiu označím 2. Ja som tiež počúval a moc sa mi nepáči presne tento typ skladeb, ktorých sa vlastne nič neudeje, celý čas sú také pre mňa monotónne a ešte by spevák trošku možno mal na sebe popracovať a tiež dávam 2 body. Možno vás prekvapí presne, možno vás prekvapí teraz moje hodnotenie, ale ja dávam 2. Čo k tomu dodať? Ja neviem. Víš, to tak je. Dva. Chalani musia strašne ešte popracovať na sebe. Ako, keď to má byť hardcore, tak nech je to Madball alebo Propane alebo niečo podobné. Necítil som tam. To je... bola tam energia, tak dávam 2 body, no. Ja som sa snažil tam nejak nájsť takú harmóniu v tých gitarách a všetkom, ale neviem, či to je zvukom, alebo čím nenašiel som ju tam a cítim tam taký vplyv... Není to zvukom. Cítim tam taký vplyv toho Machine Headu alebo takýchto vecí trošku, ale... Ale chce to také trošku, keby, vieš... Ticho! Neviem, dávam 2 body aj ja. No, ukáž sa Sanchez, no. Ja dávam 3, jednoznačne. Ty si uchylný. Vedeli sme, že si uchylák, to sme vedeli. U mňa 2. Začnem ja, nech to máme za sebou. Viem, že teraz táto muzika je móda, ale iné kafe z očí v oči už tu máme. Potom sú kapely Fishing Strip napríklad, alebo Kybelmačiek sú na väčšej úrovni podľa mňa. Možno, že o 3 roky budú pred nimi, ale teraz zatiaľ 2 body. U mňa za 2. 2. U mňa tiež za 2 body. Sanchez, 6. Tak ono možno, že toto je môj žáner, presne. Možno, že budete prekvapení a ja zase dávam 2. A ešte posledná kapela má teraz šancu mať 5 u ňoho. Posledná. My až nakoniec teraz vyplúva. U mňa je to 1 bod. Nepáčilo sa mi to moc, nezaujala ma pesnička, nemám rád moc tento typ skladieb, ani sa mi nepáčil moc spev, ani text, takže ja dávam 1 bod, bohužiaľ, na záver nechcem byť nejaký zlý, držím kapele palce, ale u mňa 1. Ja sa prevalím. Chcem to vidieť. U mňa za 2. No, ja sa pamätám na túto kapelu, keď ešte kamarát Frico Kasák tam hral, Ričieho brat, ktorý hral teraz vo Vidnieku. A normálne by som dal 3, možno 4. Ne. Prístup sa mi nepáči 0. Lebo koľko sa dá môže dať? 1 bod.
Jeden. Nie, že mi započítate 10. No. Okay, ja dám 4. Jaj, sorry. Takže ja, aby ste si nemysleli, že mám chlpaté srdce, jak Juri hovorí, aby som toho Juriho videl, jak sa zjebe, dávam tejto kapele 5 bodov. A tak aj kokotina musí byť kráľom, ne? Počkali sme sa. Je vymalované. Je vymalované. Takže priatelia, je vymalované a dúfam, že nás budete nenávidieť do konca svojho života. Ďakujeme veľmi pekne, zdravím vás porota, Juraj Kupec, Ďuri, Igor Sanchez a ja Vadim. Čau. Čaute. Čaute.